Ale najviac asi mala tá Kendall Jenner. Akože, že keď došla, ona došla asi že s 5 sekuriťakmi, že proste si ju ani nevidel. Že... Inak ju nemôžeš fotiť, kým ona nemá make-up a vlasy. To sú tam také akože pravidla ich. Ona keď tam došla, tak ona proste asi nevedel, že kto to je. Jakože si nepoznal som jej tvár, lebo nepoznala jej obličí, že nemala make-up. Když si kúpíš tričko s nápisem Louis Vuitton, tak jak je to rozdílný oproti tomu, že si kúpíš tričko s nápisem Lidl? Viem o jednej nemenovanej značke, ktorá je že veľmi open a dáva ponuka modelom a modelkám pred prehliadkou, že... Ahoj. Ach jo, podcast. Vítáme vás u dalšího dílu. Dneska tu s námi je... Lena Knapová. Celý díl najdete na... herohero.co/achio, tam máte i ostatní díly, takže když si předplatíte tento, tak nemáte jen tento díl celý, ale všechno. Celou škálu videí máte, celou databázi. Mhm. Celý náš vývoj. Zároveň dneska to je první slovenský host a pokud tady naši kolegyni neznáte, tak je... Tady s náma. No to taky, ale... A teď ji poznáte skrze ten podcast. Ano, ale tak ve stručnosti je fotografka, což znamená, že fotí fotky. Edituje fotky, předpokládám. Ano. Fotí zahraniční... Fashion Week je konkrétně pařížský a fotí pro ty největší značky. Jako je například? Givenchy. Yves Saint Laurent ještě ne. No pro nich nefotím, ještě pro Y Project fotím. Ale, jakože... ale něco jsi tam fotila, ne? No, to vždy. Já tam chodím, ale toto není můj klient. Ale Čekaj, já vám to vysvětlím všetko. Co se dozvíte, to, co byste se nedozvěděli? Jinde. Ani od paflika. Auč. Tak hele, dáme si takovou základní historickou otázku a to je, chtěla jsi být fotograf jako už úplně od začátku, věděl jsi, že to tam nějak směřuje? Nie. Protože ty jsi nám vlastně říkala teďka, že jsi chodila na stavárnu. Uh-huh. Na stavebnu školu, no. Na architektu, na stavárnu. A potom jsem chodila na marketing, na výšku, no. A tam jsi dodělala bakaláře? Ano. Když jsi přijela do toho Bordeaux nebo obecně Francie, co jsi dělala? Asi jsi tam nefotila od začátku, že? Já jsem si našla cez Workaway taký hostel a tam jsem išla na 3 mesiace. A tam jsme robili kadejaké prostě práce s ľuďmi. Ano, také prostě, že a večere jsme varili a nevím, prostě to byl taký hostel prostě. Většinou tam byli taky, že fakt, že mladí ľudia, že jsem našla hrozně veľa kamarátov a to bylo skvělé. No a potom jsem se teda akože v nějakom momente rozhodla, že by jsem teda išla vyskúšať ten Paríž. Akože predtým sa toho bála, ale tam som sa k tomu tak dostala trošku bližšie, vieš, že už mi to neprišlo ako taký nejaký akože big deal. No ale keď som potom som vrátila domov, to bolo nejakže v novembri pred Vianocami a vo februári som sa stiahovala do Paríža a tie 3 mesiace, čo som hľadala to bývanie a tieto veci, tak som vtedy pochopala, že to nebude akože easy. To ono obecne sa nájde ako bydlení, no, teď není moc jednoduchý, že tam... A ty jsi tam teda nešla s tím, že jsi věděla, že budeš tí fotit, ty jsi tam šla jako jolo a uvidíme, ano, jo? Nebo? No, já jsem měla 3 roboty v jeden moment. Jsem tam začala, že učit angličtinu, o děti jsem se tam starala, riady jsem chodila umývat. To si pamätám, že jsem chodila, že za 10 eur na hodinu jsem chodila umývat riady do také restaurace. Je dobrý, že to je furt víc než tady prostě. Jo? No, jinak. Že má právní koncipient. No, ale keď máš 600-eurový nájom. Vieš, no a tak my se tomu docela blížíme tady s tím. No už ano teraz. Ne, predtým to bolo veľa. Ja som nikdy v živote nemala toľko peňazí na účte predtým. Vieš, že bola som tak, akože možno mala po nejakých narodeninách alebo čo, ale také, že by som to musela, vieš, zarobiť a že aj si ako zaplatiť a akože tieto veci, tak to nebolo úplne akože easy. No a jak sa teda dostala k tomu focení? Že ja som fotiť začala už v Bordeaux, tam som že veľa fotila, ale ja som fotila veľmi dlho street. Však moja bývalá priateľka, ktorá robí teraz pre WWD, hlavnú editorku, tak ona už vtedy robila proste pre takú ešte inú spoločnosť, kde ona teda mala ten background akože z fashion, ale ja som sa ani moc o to nezaujímala, robila pre Moschino, pre Vuitton, proste pre takýchto akože klientov rôznych. A raz mi volala, ona vždy chodila tie fashion weeky, vieš, New York, London, Paríž, Milano. Mm. No a ona mi vlastne, keď som bola v Paríži, niekde som bola v práci, tak mi napísala, že či nechcem zrobiť asistentku fotografovi jednému z Londýna. A ako ale počas parížského Fashion Weeku a ja som bola taká, že kokos dávaj, že dobre dávam výpoveď odčadial a že idem to proste risknúť. Tak som potom týždeň a pol tam lietala proste za ním, čo bolo úplne, to bolo crazy. To je docela obdivuhodný, že jsi jako schopná prostě všechno pustit a jít. No, ale já jsem vedela o tom, že si tam najdem nějaký job, víš? Mm-hmm. Že prostě, že už jsem toho mala a já jsem toho začínala mať plné zuby, lebo víš, že len keď sa naháňaš len za peniazmi a vůbec se to nebaví, tak to prostě počase
No vlastně, už se nebo tak vlastně frustruje. Máš takový ten mindset toho, že jenom přežíváš, aby se jako žila. Přesně. No, takže tak jsem začala. Prepač. Kdyby ti to nevyšlo, tak zůstala bys tam dlouhodobě, nebo jakou jsi měla vidinu tam? Koksu, nevím. Nevím, že či by som... Chcela jsem začít robit něco, co by mě bavilo. Hmm. A já jsem tak jakože prirodzene nějak si podle mě to kontrolovala, že či se něco, víš, nenajde, pozerala jsem si ty joby a tak dále, ale když nemáš tu francouzštinu dobrou, nemáš kontakty, nemáš toto, hento, tamto, tak to je jakože extrémně těžké tam a plus ta soutěž a ten trh, jaký je tam presaturovaný, a kdyby som si rovno vybrala, že chcem, čo ja viem, robiť keramiku, tak prostě se mi to v životě nepodarí tam, víš, že hneď takto. A ona mi vlastně dala jako keby tu príležitosť a já jsem potom... To robil, asi rok som cca, alebo rok a pol robila tuto, akože som robila pre neho. No a potom on ma tak akože, long story short, odrbal proste o peniaze a ja som začala akože mať už aj tie svoje kontakty a zisťovať, že mi to akože celkom ide a že môžem aj ja pokrývať ako keby tie prehliadky, keď si nájdem klientov a teda. Takže som potom začala už fotiť aj ja. Takže teďka tvoje náplň práce přesně, co, že fotíš prehlídky, backstage a... Áno, no hlavne backstage, akože ja runway nefotím ani nič, teraz mám také, že mám dvoch klientov hlavných, tam mám môj projekt a Givenchy, to je akože, potom ešte, teraz som robila napríklad, jak som bola v Paríži pre hongkongský taký fashion council, čo je pomerne akože zaujímavý taký projekt. Tam by celkom akože mohol fungovať aj tu u nás, keď tak nad tým teraz rozmýšľam, že máš viacero dizajnerov, ktorí počas jedného dňa, jeden a pol dňa, už potom ten ďalší pol deň je ako keby nejaká výstava iba tých oblečení, nejaká statická, tak proste ich pušujú, vieš, že do Paríža a tam napríklad je strašne veľa peňazí proste v tomto, lebo v podstate celý ako ten azijský nejaký vplyv na ten Paríž je, že gigantický. Platí peníze hodně. No. Azijský vliv je teď jako na všechno no, docela velký. No a tak vo fashion je to, že oni jsou v podstatě prioritné jako klientela aj týchto všetkých týchto, tieto značky, tie francouzské, alebo prostě italianské, tak prostě 90% klientů mají prostě. Jo, ale oni za to utrácí strašný peníze, hlavně no, i když jdeš tady na tu pařížskou, tak tam jsou zástupy těch turistů. No. Úplně šílený na to jsou. No však já mám například kamarádku, která robí v Paříži pro Louis Vuitton. A tam, keď som sa pýtala, že aké tam sú obraty napríklad na Champs-Élysées alebo v Galerii Lafayette alebo podobne, že to je, tam sú proste miliónové obraty denne. To je že šialené. Jako v eurech? Tak to je podľa mňa taky se dostaneš na milióny ako korun na pařížský. A tak to je taký ten, že Vuitton, Chanel a tieto proste Fendi, kde napríklad sa predávajú väčšinou tie... doplnky, že to není moc o tom oblečení, že to sú presne že tašky, topánky a neviem, proste takéto veci, tak tam to je akože extrém. Proste. Ale ja to nechápem, lebo všetci hovoria, že nemajú peniaze, ale pritom ty kokos... No. Oni hlavne majú i vysokou marži na tých produktech celkem, že tá výroba není zas tak drahá. No veď to, no. Oni s tou kvalitou jdou dolů, že jo, celkem. No, ale stejně si to, jako většina lidí si to prostě chce koupit, protože tím furt ukazuješ jako ten sociální status. No. Který ale pak prostě fake, že jo? Protože když zaplatíš půlku svojí výplaty. Tak hlavně představíš, že nejdeš, že šetříš půl roka. Akože dobré, keď to chceš, tak ok, ale prostě šetříš si na to půl roka a potom to vysolíš za nevím, nějakou prostě takuto tašku, tak já ti nevím. Akože já bychom to, keď to něco nikdy neurobil asi, ale tak to každý no, hlavně, když si koupíš tričko s nápisem Louis Vuitton, tak jak je to rozdílný oproti tomu, jestli koupíš tričko s nápisem Lidl? Mně to přijde, to má stejnou hodnotu, že jo? No, víš, to nemá, že jo? Akože ta výrobná hodnota je možná o něco drahšia v tom Vuittone, ale jako keby ten princip, čo si povedal teraz, je reálně... Musíš prostě reklamu pro tu značku a ještě za to platíš. No. Koupila bys si něco takového teda? Nemám, ani nevlastním žádnou takovou věc, ani neměním, jako keby. Nedostáváš třeba jako free shit od Givenchy? Víš, mám nějaké věci, jakože taky, co jsem podostávala, alebo co mi podávali, ale není to... Není to jako nějaké hodnotné věci, že ak mám nějakou hodnotnou věc, alebo tak, tak je to věc, co jsem si koupila. Ale že nějakou... A napadlo tě někdy třeba na tom Fashion Weeku něco ukrást? Ní, ale viděla jsem to strašně velakrát. To tě, že nenapadne, ale prostě vidíš to, že... Mně by to napadlo hned, že jo. A tak to musí být tolik. Jako keď si na také velké prehliadky, tak to by tě tam v sekundě jakože prostě one toto zhabali. Hej, že to
Neviem si predstaviť, že máš nejakú prehliadku, nejakože Heidera Kermana, majú tam proste topánky, vieš, nafitované k nejakému oblečeniu a teraz je to tam pripravené pre toho modela, zrazu tie topánky zmiznú. Akože možno, že sa to niekedy stalo, ale vieš, to sú strašne drahé veci, to nemôžeš takéto nie. A tak bolo také, vieš, že napríklad, viem, čo som, vieš, čo som zobrala, to si pamätám. Z Vivienne Westwood som si zobrala, keď mali, keď je vždycky ten tým tých dressers, čo obliekajú modelky, alebo make-up, alebo vlasy, tak oni vždycky dajú nejaké akože nejaké obyčajné tričko proste na nich. Že Westwood a je tam akože to, tá show. Tak to som si zobrala. Som tam našla nejaké názemí, tak som si zobrala. Tak Vivienne už nežije, tak i to nebude vadiť asi. Ne. Ale ja už som ani odvtedy, keď ona zomrela, no myslím, že som bola na jednej iba prehliadke, tej, čo bola hneď potom, jak ona zomrela, čo robil už ten Andreas bez nej, ale stále to bola jej kolekcia. Ale teraz som ani nebola. A v tý backstage, tie sekuritáci, je ich tam hodne? Mhm. Akože záleží, na akej show, že keď mi povieš nejakú značku. Desítky, stovky? No, tak najväčší... Jako na tých najväčších show proste, no. No, najviac ich je na takom, že Chanel Vuitton, možno to Givenchy, nejaký Celine a tak. A potom, no najviac ich je akože jasné, že vonku, lebo tam máš vlastne rozdelené tie vstupy, prečo fotografii, pres, neviem, proste tie, ten hlavný vstup, potom, ja neviem, hociaké iné, pre hociaký typ ľudí, ktorí sa má akože dostať dnu. Nejakí stavebníci, ja neviem čo všetko, tak tam ťa všade kontrolujú, že to je proste, že tam ich proste stanem 30. A potom pred každými dverami alebo do hociakého vchodu alebo do hociakého priestoru vchádzaš, tak tam vlastne stojí jeden človek, ktorý kontroluje, že ten tvoj badge. Alebo... Takže ťa kontrolujú niekoľkokrát. No všade, vždycky keď prechádzaš, napríklad, že ideš čo, že z make-upu do miestnosti, kde je jedlo a odtiaľ ideš do miestnosti, kde sú vlasy, tak medzi tými každým stojí jeden proste sekuritě, který ti kontroluje, že či máš pasku alebo peč. To je lepší sekurity, než když jsi tady do parlamentu na návštěvu. A má tam někdo přidělený třeba jako vlastní sekurity? Mávajú ty modelky, ty väčšie. Vím, že má, teraz mala ta Maria Karla Bosco, čo je, neviem, či poznáte chalani, asi nie. Ona je taká trošku staršia modelka. Tak ona mala teraz na Margiela, viem, že mala akože aj svoju miestnosť a tak, ale jediný človek, a tak to mávajú, akože tie, aj tá Irina Shayk a tak, tak oni akože veď, alebo majú, že neni sú proste medzi ostatnými modelkami, ale sú nejak akože separátne, ale najviac asi mala tá Kendall Jenner. Akože, že keď došla, ona došla asi, že s piatimi sekuriťakmi, že proste si ho ani nevidel. A mali pistole, že by ťa třeba zastrelili? To asi nie. Třeba byli schovaný, že? Možno. Tak asi byli ozbrojený. Podobně. Nevím. Koukneš na Kendala, dostaneš kulku mezi oči. Jinak ji nemůžeš fotit, kým ona nemá make-up a vlasy, to jsou tam tak jakože pravidla. To mě u ní asi nepřekvapuje. No. Ani mě, já jsem ji nespoznala, keď jsem ji viděla vtedy. Já jsem to hovorila už kedysi, že ona keď tam došla, tak ona prostě, já jsem nevěděla, že kdo to je. Jakože si nepoznal jsem jej tvár, lebo nemala make-up. Hej, ale zase ja som není ako ju, nemala som ju vtedy moc nakúkanú, lebo mňa tieto akože samozvané také tie modelky ako moc nezaujímajú a je to také čudné pre mňa celé, ale teraz už viem akože riadne, že jak vyzerá, ale proste vtedy som ju nevedela som ju zaradiť moc. Ale tak u tých Kardashianek je to podľa mňa takový specifický, pretože oni i tu vlastní show, tak tam majú nejaký ten filtr. Oni majú veretušovanou celou, no. To fakt? Jo. Oni tu show, no to je vidieť a oni proste... Každý ten frame je vidět, že mají fakt vyretušovaný v obličej. To vážně. A když jsem je viděl v nějakých jako jiných show nebo v něčem needitovaném, tak teďka je v American Horror Story Kim a tam se jí na to retušování ksichtu vysvětlí. A je to jako vidět, že to je prostě jiný než na tý jejich. No. Okay. No počkej, ale já například jsem ji viděla minulý rok na Kim na Margiela show byla a já jsem byla hotová z toho, jako je ona krásná naživo. Akože fakt, že zaprvé bola, že extrémne vkusne mala, bola oblečená a mala takú ako keby takú sieťku cez tvár, takú čiernu, ale bola vlastne hrozne priesvitná a presne si videl tie ako črty a takú baretku, ako, strašne dobre vyzerala a ja som, akože fakt som bola, že príjemne prekvapila, nikdy som ju predtým nevidela, alebo videla, neviem, ale proste tak som ju videla, že fakt, že zblízka a prišla mi veľmi, veľmi pekná. Ale inak neviem, akože. Jo, ako ja neříkam, že vypadá nejak strašne v tom AHS, jen že nejak strašně přehnaně dbají na to, jak vypadají v těch vlastních materiálech, no. Což nevím, k čemu jim je teda dobrý, protože z toho stejně všichni mají prd. Ale je to prostě způsob, jak se o tom taky můžeš bavit, že? Jakože to jako otevře nějakou debatu o nich, z čeho oni vlastně těží. Hej, to je pravda. Že vlastně celá ta show je potom založená na tom, že půlka lidí řekne,
bože můj, druhá půlka řekne miluju to a jako furt se, to je jak iPhone a Android. Ty se furt jenom hádáš o tom, co je lepší. No. A jak to funguje v té backstage s tím focením? Můžeš jako přijít a třeba jako vyfotit, co chceš, nebo to fakt ty sekuritáci hlídají, takže jako kdybys někoho chtěla vyfotit, tak ti prostě zlomí nos. Nie, to nebo... oni, ty čo, o kterých jsme se bavili, tak to jsou iba taky, čo kontrolují, že či tam je vnútri člověk, který tam může být, že ty už keď dostaneš tu pásku alebo ten badge, tak už je to asi také, že už to nemusí kontrolovat, hej, že fotíš něco, alebo tak. Zase je pravda, že například jsou některé ľudia, kterým jakože, jak jsem hovorila teraz tak Kendall, že nemůžeš ju prostě odfotit předtím, jak nemáte make-up, alebo tak. Bela kedy si to mala tiež a potom už se na to vykašlali, to si pamätám. Ale tam už akože z zásady to nikdo moc... No jasné, že vieš čo, keď sa niekto prezlieka alebo tak a náhodou nejaký primitiv tam začne proste fotiť, keď tie baby sú tam polonahé alebo čo, tak jasné, že vtedy asi podľa mňa niekto sa ozve. Nemusí to byť zo zásady ten sekuriťák, ale môže to byť nejaká modelka, ktorá to vidí a povie tomu sekuriťákovi, že no tak ale halo, že proste tento typek tu fotí túto dievča proste nahé, vieš, nejaký proste perverzný alebo čo a tak ho zoberu a ho vyvedu von. Že už som to videla, akože párkrát. Nie toto, že by niekto fotil vyslovene, že nahé dievčatá, no, ale... Normálne, a to bola tá Teddy Quinlivan, čo je taká modelka, tak ona... reagovala na to, na také jedno dievča, ktoré stalo s ňou v line-upe, ktoré mal možno 15-16 rokov, tak na ňu nejaký proste talianský fotograf vykrikoval a cmukal a neviem čo všetko. Cože? Také, že čiča, vieš, a tak, že nech sa na ňu pozrie a to je úplne nechutné, lebo to proste máš, to sú že deti, hej, že niektoré tie baby tam proste, tak tá tedy sa tak akože postavila a išlo proste povedať to normálne PR, že tento typek proste ako sa nechová, jak by sa mal. Tak zastřelili za dveřma Fashion Weeku. Popravili. Ne, ale tak jakože je to prostě, počkej, to je jako seriózně, že víš, no představ si, že by si mal dceru, víš. Tohle to obtěžování tam je běžný nebo ojedinělý? Dost je to také běžné. A když teraz se to už mení, já jsem akorát teraz nedávno sdělala na Instagrame video takového jednoho, viděl toho fotografa. A, no a to bylo, to je například fotograf, kterého poznám, že 8 rokov a robí to jako pravidelně a myslím si, že velmi veľa lidí si vydýchlo potom, jako ho už konečně někdo call-outol a že to dievča, které to natočilo, to vůbec napadlo to natočit. A já jsem byla jako velmi opatrná v tom, bo ta cancel culture je dneska taká, že prostě ty fakt tomu člověku můžeš zničit život, víš, že kdyby já jsem neviděla, že on toto 8 rokov robí, tak nevím, či by som si byla úplně jistá, že je to OK, ale hovorím, mala som s ním aj ja osobne akože taký zážitok, takže proste je to bežné. A jenom pro kontext, co on udělal pro lidi, co nevideli to video? Ako keby fotil, to je fotograf, ktorý väčšinou fotí takú atmo, keď modelky napríklad už schádzajú z runway a už sa tešia, že proste všetko je OK a tak on tam stojí a blízka proste na nich, ako oni sa tešia. A za ním stála dievča, asi v mojom veku podľa mňa, ktoré fotil pre ukrajinský Vogue. A ona mu fotila ako cez rameno a nejak sa ho dotkol alebo niečo a on je akože začal vysvetľovať, že ona už tam nemá čo robiť, že ona už tam, ale ju ako chytali ten proste poťák a darling, bol taký ako, bol hrozne touchy a bol proste strašne taký akože nevhodne, s nevhodným slovníkom. No tak proste, a jedna akože nie, ona moja kamarátka, ale to je taká talianská fotografka, tak ona to natočila vlastne a potom to teda akože zdieľala na svojom Instagrame, že akože, neviem. Už ho popravili, nebo? Neviem. No dúfam, nejako, ja si nemyslím, že ho nejak ako cancelnú, alebo niečo, že to sú také veci, že to prejde. No proste že je taká doba, vieš. Moc furt chodiť na ten Fashion Week. Ako tam, ak zo zasady mu ho niekto nedá na nejaký blacklist, proste, že by niekde urobil nejaký vyslovene prúser, že sa to tam hneď rieši, tak si nemyslím, že to bude mať akože nejaké. A máš tam nejaký blacklisty? Já? Ne, obecně, jakože, jestli mají jsou? Fakt jako nějaký ty značky tabulku, hej, toho tam nepouštíte a ty sekuritáci mají fotku a jakož tam přijde, tak... Víš, co nie, ale tak víš, ty nejdeš na každou prehliadku, ty chodíš na prehliadky, kde máš invite, alebo kde tě prostě, ale máš například taky ten fotograf, s kterým já jsem začínala robiť v tom, ten z toho Londýna, tak on byl taký, že on velmi šiký, jak kolikrát jsem jakože krašla nějakou prehliadku, že jsem nemala pozvánku, išla jsem tam, bože, milionkrát, ale on to robil jakože tak velmi vývidně a viem, že už toľko ľudí ako nasral, že proste na niektorých konkrétnych prehliadkách, už keď ho vidí nejaké PR, tak sú ženou. Že proste... Ale tak to není, že blacklist.
A na ten blacklist se můžeš dostat jako jiným způsobem? Nebo co jsou takové základní věci, kromě asi jako osahávání, nevím, plivání na lidi? Tak podle mě také, že keď si prostě nepohodlný člověk pre PR, pre security, tak prostě hoci čo tě tam může dostat. Aj ten způsob, jakým hovoríš. Prostě nevím, či jste viděli, teraz také video bylo z New Yorku, jak taky jeden PRista kričal prostě na nějakou influencerku. Jo, já jsem to podle mě viděl. Jasne. A ona sa strašne chcela ako dostať dovnútra na nejakú proste afterku, nejakej úplne random prehliadky. Jo, počkej, ja asi viem, no. A on ju ako poslal do ona, že Bona, že je ako platený influencer a že ona není jak to, akože títo ostatní, čo tu stojí v rade, vieš, a on ju poslal do Riti. Tak tu asi akože úplne už nepozvú nikam, vieš tam, ale podľa mňa to je iba, že správanie, ak proste robíš možno niečo nevhodné, alebo si niekde, kde nemáš byť, neviem, nerozmýšľala som nikdy nad tým, ja som vždycky taká strašne tichá, ja sa vždy tak stratím a snažím sa nerozprávať sa s nikým, vieš, že mne ide ako prioritne o tú fotku, že ja sa tam ako moc neanalýzujem. To je vlastne částečne i ako úkol, ne, toho fotografa tam ako splynout. Tak vieš, keď fotíš nejaký first look, keď máš tie baby proste nastúpené v line-upe a chceš, aby sa proste ti všetky dívali do kamery a tak musíš po nich vrešťať a kričať, aby proste sa na teba pozerali. Ale ja prioritne toto nefotím, ja som viac tak akože situačný fotograf podľa mňa, takže ja to zo zásady nepotrebujem. Samozrejme, že niekedy vieš, niekoho oslovíš alebo tak, ale ja väčšinou fotím ako keby tú situáciu, ktorá tam sa deje, že veľakrát mám na fotke aj tých fotografov, ktorí sú akože crazy a celú tú situáciu, kde tí fotografi sú obrovská podľa mňa súčasť toho, lebo oni sú fakt mad niektorí, že... Nebojíš sa niekde niekoho ako oslovit a říct mu, môžu si ťa vyfotiť? Nie. Ne? No však čo sa mi môže stať, mi povie, že nie a hotovo, vieš. Lepšie je sa spýtať, ako napríklad s tou Kate Mossom to mala takto, že ja som sa hrozne ako hanbila najprv, ale potom vieš, lepšie je to, ako keď na ňu tam začneš proste páliť z toho foťaku a nespýtaš sa aj na to, je lepšie prísť, byť slušný, spýtať sa na také, ti povie nie, tak nie, no bože, ale ale nebojím sa, čo by som zobala. A je niekto, koho ses takhle ptala, nebo prostě s ním přišla do interakce z těch známějších modelek, nevím, známých lidí, kdo byl fakt jako... Že ne? Že ne a jako... Nestalo se mi to nikdy. To oni s tím asi jako hodně počítají, že ty modelky, že budou focený. Akože hej, ale někdy, víš, někdy jsou možná v také nějaké, že delikatné. Teraz mě napadl ten Yves Saint Laurent, jak si to hovoril, že mala jsem takou situaci, když jsem se chcela spýtat, že Carla Bruni, že či ju můžem odfotit. A ona je, vieš, to, že prezidentová dcera, že dcera, manželka. A ja som proste taká, že how do you do it, vieš, že to není ako, že iba... No a ona proste sa s niekým rozprávala, vieš. A teraz vtedy ti to je nepríjemné. Tak proste musíš tam stáť a proste počkať, hej, kým sa do toho už oni ťa vidí ako periférne. Možno je to trochu nepríjemné. Ale vždycky sú, na mňa vždycky boli tu ľudia milí. Možno, že by to bolo iné, keby som 60-ročný muž. Vieš čo? Pracuješ v Paríži i mimo tú sezónu? Teraz nie už. Ja vždycky fotím iba Fashion Week. Tak vieš, oni sú, máš ženský, mužský, kutúr, ženský, mužský, čo on je tako pomerne dosť veľa času. A mala som, akože napríklad aj, čo je napríklad ten council, čo tam robil teraz tie veci, ten hongkongský, tak to není ako v kalendári Fashion Weeku ani nič, ale ono sa tam veľa vecí robí popri, alebo teda počas toho Fashion Weeku, ale teraz som robila iba toto. Ja už celkovo chcem robiť vlastne ako menej, že pre mňa je lepšie robiť radšej pre menej značiek, ako lietať proste ďalšie. Keď som si pozerala moje staré harddisky, keď som začala proste fotiť, tak ja tam mám z jednej sezóny proste, že 40 shows. Ja neviem, jak som to vôbec, vieš, akože za tých 12 dní alebo koľko proste stíhala, že som išla a to fakt, že od 7 ráno proste do 12, že o 12 v noci som chodila domov a z toho ani nič nemáš, ani ťa to proste už nebaví, si proste unavený a tiež už nemám 20, takže chápete. A ty fotky, co vyfotíš, jak sú potom využívaný? To bere konkrétne tá značka a to pak nejak využije, nebo? Áno. Áno, akože čo sa týka aj projektu a Givenchy, tak je to takto. Väčšinu z nich ani ja nepoužívam, to sa rovno odovzdáva. A čo sa týka tých fotiek, ktoré napríklad dávam na Instagram, aj zo Givenchy, čo mám fotky napríklad na Instagram, tak to sú není fotky, čo som fotila pre nich, to som odfotila pre seba. A väčšina vlastne tých fotiek, čo mám na Instagrame, tak to sú proste fotky, ktoré fotím pre seba. Že ani ich ako nepredávam, ani sa ich nesnažím niekam tlačiť, lebo to vlastne nepotrebujem. A mne to ako aj tá moja kredibilita ako fotografa, mi to pomáha proste to portfólio mať také akože pestrejšie. Teraz sa chcem viacej sústrediť na akože svoje veci iba.
jak som tu, lebo konečne budem mať proste kľud, mám na to aj priestor, čas a podobne, takže chcem sa viacej možno venovať niečomu takému, že si spravím aj tú svoju kreatívu, ale ako keby nastavím si to proste podľa seba, čiže ono vlastne taký ten backstageový point tam asi bude vždycky. Teraz som si dohadovala proste také jedno fotenie, akurát nemôžem o tom rozprávať, ale strašne sa na to teším. Ale nechcem úplne fotiť, že proste v ateliéroch, lebo to není úplne pre mňa. Mňa by to bavilo len v momente, keby niekto fotí a ja môžem fotiť, kým ten človek fotí. Hej, takže teraz sa tak, akože určite sa to bude motať okolo fashion, ale ja mám rada, keď to není ako prvorada vec, proste to oblečenie. Že tam máš tú osobnosť, že tam máš tú situáciu a že to má nejaký príbeh možno. Neviem, nepríde mi, že veľa tých editoriálových fotiek a tak ďalej majú nejaký príbeh tu. No a kdybych sa teďka rozhodl, že chci fotiť backstage niekde v nejakých přelíkách, co bych proto musel udelať? No to je teraz veľmi cool, to sa teraz začína stavať hrozne no, akože moderným. No. Všichni chcí fotiť, že jo? No, ale všetci sa proste trepú do tej fashion, ako ja neviem, že čo si myslia, že tam je, vieš, akože naozaj to není prostredie, ktorom je, akože je v ňom, že extrémne veľa peňazí, ale určite sa to netýka fotografov backstageu a podobne, aj keď teda akože pre mňa je to teraz už fajn, že ja som spokojná, ale tiež mi to trvalo 7 rokov, vieš, sa proste dostať akože do momentu, kedy mám nejakého klienta, ktorý mi vie normálne zaplatiť. A tiež som proste fotila 2-3 roky zadarmo a ľudia na to nechcú čakať, oni proste chcú všetko hneď. To je prvá vec. Druhá vec, keby som mala teraz začať s týmto, čo robím, tak ani neviem, či by som vôbec do toho išla, lebo tým, že to fakt chce robiť každý, tak... Mne to vždycky príde hrozné nudné, keď proste vieš, že všetci robia to isté. Proste, že to mi, neviem. A teraz je to vlastne iba o tom, že tí ľudia hrozne chcú mať proste tú prestíž a chcú byť proste v tom prostredí. Chcú byť vidieť. Áno, a že ja som tu a vy ostatní nie, ale teraz si predstav, že by to začal niekto naozaj akože nezišne robiť, že by napríklad nemal Instagram. Vieš? Lebo to je vlastne to, že však dobre vedia, ja dávam napríklad, že storky na Instagram a podobne, ale pre väčšinu tých ľudí sú tie storky a posty také, že bol som tu, to vidíš, že je tuto, že proste to není o tom, že to video je úplne natočené, je tam úplne na fotka, ale aspoň to tam môžeš ako tagnúť a môžeš proste povedať, že si tam bol, o tom to je. A teraz, keby toto chceš robiť, mne píše inak veľmi veľa ľudí, akože, ktorí sa ma na to pýtajú, že ako si sa hento a ako mám toto, vieš, a ja som taká, že girl, I don't know. Že proste začni tým, že oslovíš PR-ka, že chceš, nájdi si magazín, pre ktorý chceš robiť, ale tí ľudia proste za to neplatia dneska. Akože tu ani Vogue, ani Harper, za nič. On to chce dělat tolik lidí, že si môžou říct nic, že jo, ti za to nedáme. Vždy to niekto urobí za menej. Alebo si ešte za to nedá, že zaplatí. Byť titulky na rôznych časopisoch a podobne. Za to neplatí. Ľudia si vedia zaplatiť to, aby mali titulku. Celebrity a podobne. Na všetkých týchto, všetky tieto najväčšie magazíny, čo si myslíš, že ako to funguje? Ja na tým nepřemýšľal moc ani, no. Ale ako dáva to smysl, no. Tu to máš a vlastne ono aj tie ľudia. Nevíš, kolik to stojí? Titulka? Pro kamaráda sa ptáme. Tak záleží, že v akom časopise, ja si myslím, že sa to pohybuje od nejakých 10-15 tisíc vyššie eur, myslím, že si vieš proste tú titulku zaplatiť úplne v pohode. Však sa spýtaj, veď napíš do redakcií rôznych, oni ti to povedia, to zase nie je nejaké tajomstvo, akože. Napíšem? No, napíšte. No, anebo ušetříme, uděláme něco šokujícího a pošlem to Blesku. No, Blesku. No, Blesku prostě. Blesk jsem zrovna nemyslel, ale možná, že to je cesta, možná někdy třeba začít. Někdy, třeba takovej ten magazín Sedmička se to myslím jmenuje, jak tam jsou ty křížovky a tak. Jo. No. To by nemusel být drahý, si myslím. Nie, tam bývají zajace a také. A hodně, je to hodně naše cílovka, co si kupujou Sedmičku. Milujem. No třeba je budem bavit. Uvidíme. Wow, I love. Moja frajerka si kupuje tie krížovky. No tak, takže to... Ja by som si to kúpila, keby ste tam... A vidíš, tak a máš zarobené. Tak potom im píšem. Nie, ale počkaj, akože kebyže si fakt chcel takto začať, že normálne ešte na rovinu, lebo veľa ľudí sa na to napríklad pýta, tak nie, že by si to chcel robiť. No. Tak je to je tak, pro lidi, že... to děláme. Hej, to je všetko pre ľudí. Nie, že čo by si musel urobiť, je, že nájsi proste nejaké médium, pre ktoré budeš fotiť, aby si sa tam vedel vôbec dostať. Lebo inak sa tam nedostaneš na tú prehliadku. No, a to médium musí byť dostatočne relevantné na to, aby si sa tam dostal, zároveň, aby ťa tam vôbec poslalo, pretože dneska dostávajú tí ľudia možno jednu pozvánku, ak vôbec.
Čiže oni sa vtedy tiež trikrát rozhodnú, že či tam pošlú niekoho, kto je napríklad že talentovaný fotograf, ako ty, ktorý sa ti vie dostať, že všade hentám, či je to backstage, first look, runway, proste odfotí ti celý report a vie ti ho poslať, alebo tam rád, že pošlú nejakého influencera, ktorý natočí 4 na hovno videa, nejakú Kim Kardashian a teraz, že čo je pre teba, vieš, ako keby hodnotnejšie, tak hádaj, čo je hodnotnejšie pre médiá proste dnes. Čiže preto ani sa za to vlastne neplatí toľko, koľko by si možno, že častokrát ľudia mysleli. Když to porovnáš s návštěvníkama třeba českého fashion weeku, přijdou ti milejší ty lidi v té Paříži anebo v Česku? No tak to mi príde ako, že a to Paríž je, že šaškareň totálna, hej, že to je, že cirkus, tam proste, ja by som také storky mohla rozprávať o tých influenceroch, kadejakých a neviem čo, ale túto, akože v Prahe, tí ľudia, čo tam chodia, tak to je oproti Parížu akože že totálny extrém. Tu ja som v Paríže nič také nevidela ako tuto v Prahe. Vždy ľudia sú úplne mimo proste tu na. Ale že úplne. Hlavne teraz akože keď sa bavíme fakt o tých influenceroch, alebo čo, to sú fakt, že ľudia, ktorí tam vyslovene idú sa proste že ukázať, pretrčať a dokonca z nich ani není vidieť podľa mňa trochu rešpektu voči presne tým dizajnerom. Vieš čo myslím? Oni majú že nulové vzdelanie, oni že nič o tom nevedia, proste že nič a oni sa ani they don't even bother, že ich to proste fakt, že nezaujíma, že ich iba zaujíma proste, že aký bude mať, ja neviem, to reelsko proste dosah na nejakom Instagrame alebo čo, že ani to nemá mať nejakú vypovednú hodnotu už. Len proste, že ty sa tam môžeš proste pretrčať. Ježiš, aká som hnusná. Milujem. Třeba Bella Hadid, voní? Mhm. Jak? Úspiech. Ako, hej. Nie, ona vonia ako... Viete, čo sú také tie krémy proste pre deti? Mm-hmm. Jo. Taký ten úplne, že klasický. Bibchen. Se to jmenuje. Co? Tak. Bibchen. Tak vonia. Jako dětský krém. No ale to značka, jmenuje se to Bibchen pro děti. Tak pro diváky doma pomažte mámu tím krémem. Nebo sebe, jestli chcete vonět jako hadit. Koko se raz one ti zaplatě. Že reklamu robiť, že všetci začnú toto nosiť proste. Konečne. Sme vydali dva díle. Ona ťa sleduje na Instagramu. Áno. Kouká ti třeba na story? Niekedy. Čau. Prečo? Však ona sleduje veľmi málo ľudí. Ona sleduje nejakých 800 ľudí podľa mňa, alebo tak, alebo 900, alebo tak nejak. A tak keď neviem, koľko vysledujete ľudí, ale napríklad ja sledujem cez 1000, nejak 1100 možno. 300. A že ja niekedy pozriem aj všetky storky, proste keď sa nudím doma, alebo čo. Že keď iba vieš, iba tak klikáš. Aj mi lajkuje fotky. Ja dosť cool, nie? Cítiš sa pak ako lepší človek celý deň? Úplne najviac, ale nie, však ja som rada. Ale vieš čo, lebo ona je hlavne hrozne zlatá. Že to nie je iba o tom, že ma sleduje na Instagram alebo čo. Ale že ja som minulú sezonu, a teraz vlastne však ona už úplne prestala chodiť proste, že ona už toto, tak minulú sezónu som s ňou bola skoro každý deň, lebo proste sme robili všetky tie isté shows, tak už po toľkých rokoch, vieš, keď sa stretáva s tým človekom, tak je to také, že neviem, vieš. Friends by proximity. No, no. Áno. Teraz, to milý. She's nice, ja som si nemyslela, že ešte neprišli oni obidve ako... Viete, čo ma teraz napadlo s tými influencermi? To mi hovorila jedna moja kamarátka a ona vždy chodí na tie prehliadky metrom ako normálny človek. Teda ja, hej, akože bežný človek. Aj keď má proste na Instagrame 200 000 followerov a je mega úspešná a veľakrát je, ako, že ide na tú prehliadku ako influencer, že sa prezlieká, vieš, pomedzi ne a tak. Ale vždy, proste, no nie vždy, ale stretli sme sa párkrát aj v metre, lebo sme išli tým istým smerom. A raz som s ňou sedela takto v metre a hovorím, že ty kokos, že to, a ty prečo nechodíš proste tým autom? Akože jak ostatní, vieš, že tam vystúpíš proste pred to show a všetci sa začnú fotiť a proste, neviem čo, ono, že čo ti šibe, že vieš, jak tí ľudia chodia, že ak chodia tí influenceri na tie prehliadky, že oni idú tým metrom, že oni vystúpia o zastávku skôr a odtiaľ si zavolajú Uber a odvezú sa pred tú show, kde vystúpia a tam už majú dvoch, troch platených ľudí, kamošov, ktorých začnú fotiť a urobia to halo, proste ten chaos, aby všetci tam proste nabehli a začali ich fotiť.